V živote našich detí v spektre sú nezastupiteľné mamy. Sú mostom k bežnému svetu, sú tlmočníčkami medzi tým svetom a deťmi v spektre. Pomáhajú im porozumieť. Väčšinou treba, aby tu boli pre svoje dieťa o mnoho dlhšie, než je bežné. Častokrát sú preto za to kritizované, sú považované za príliš ochranárske, sú považované za mamy, ktoré pokazili výchovu. Aj preto je treba, aby tu bol aspoň občas niekto, kto ich trošku nahradí. Niekto, kto bezpečne sprevádza dieťa v spektre a zabezpečí jeho pohodu. A aj na to slúži náš dobrovoľnícky program Deti bez návodu. A prečo deti bez návodu? Lebo neexistuje iba jeden recept, ako tu byť pre nich. Každá Aspergerka a Asperger sú jedineční.